veľkou ambíciou a cieľom získať malý kryštálový glóbus práve v tejto disciplíne. Veď navyše je to majsterka sveta, ešte z Åre 2019, práve z obrovského slalomu. Potenciál rozhodne obrovský, evidentný, jasný. Porovnávame to s fenomenálnou Larou Gutovou Beramiovou, pretože nemusíme byť nejako zvlášť sklamaní z tej straty, ktorú má v tejto chvíli na Švajčiarku, pretože naozaj Gutová Beramiová predviedla niečo absolútne fenomenálne. To sa bude ťažko prekonávať nielen Petre Vlhovej, ale aj ďalším pretekárkam, vrátane jasnej víťazky prvého kola Briňoneovej. Aj ona to rozhodne bude mať viac ako ťažké. Petra Vlhová zatiaľ takisto vynikajúca jazda. Klobúk dolu najmä v súvislosti s tým, ako mala skomplikovaný ten záver prípravy, aj keď začiatok prípravy v Južnej Amerike bol vynikajúci.